paže! Stojí ti! Ty sa to nerobí na stôl, čo povie teraz vieskáš, prosím ťa. Nič ti není. Simuluje. Čo? To nerieš teraz, tento už má za sebou. Prosím ťa, dvoju nohu mám, opúcha mi to. Nohu ideme. Bude v pohode. Čo káli? Nemôj debil. Ale čo, úplne nerobil si náskal. Simu. Strieka tá krv, rob s tým niečo pre Boha. Strieka krv. No, nie je strašná svinia. Chalani, ale úplne, čo je, ne? Čo má z nohou? Nohu som si zlomil asi. Nemôžem sa s ňou hýbať vôbec, bolí ma to strašne. Také 3 na ruku. Vy ste skauti? Ste alebo nie, čo sa smeješ? Že ma to bolí a ty sa tu smeješ. Vy to neskočíte? Však rob s tou rukou niečo, ne? A jak v pohode, však je strieka krv a vy to tam všetko presakuje a vy nič nerobíte. Presakuje, daj. Počkaj, dokonč týmto. Stavím ma tú ruku dole, chalani, veď gravitácia, rozmýšľam, hlavu používam. Výborné, konečne vám to došlo. Vyššie ako srdce preboha, viete ako ma tá bolí tá noha? A kde to má zlomená? Tu asi ma to niečo, proste strašne ma to bolí. Máme Odvezieme vás vrtuľníkom, budete mať pekný výhľad. Máš vrtuľník? Nemáš. Za chvíľku bude, už sme zavolali. Ono volaj vrtuľník. Všetko je vyprázdnené. Strašne ma bolí tá noha, vy úplne na mňa kašlete, čo robíte? Netrčí, bolí, nerobíš, iba kecáš. Dobre, začnem to zalepiť. Dano, len tú pásku. Tu je taká medzera. Ešte túto pod kolenami je medzera, takže tam môžeš využívať. Tu máš toto, to je mi Daj mi to tady. Odvihnem nohu. Však to ťa nebolí. Ja viem, ale to je, ja som si myslel, že aj tak. Dobre, daj to sem. Opatrne, bolí to strašne moc. Počkej, takto toto natiahni čo najďalej. Prečo? Dobre. Že už je to tady. A najlepšie Zahnite si dozadu. No i tak. Tak potom to posun tak. Nohy by mali byť vyššie asi. Daj ruku pod nohy. Teraz ideme preplieť toto. A ruku môžete položiť. A ešte vy ste skauti, nie?